Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa. Dnes si zahráme novú hru Minecraft. To bude asi poprvé, čo uvidíte na tomto kanáli Minecraft. Ja dám vytvoriť asi nový svet. A ešte by som chcel povedať, že ja som už niekoľko hral. Ja som už veľmi dlho hral Minecraft. Treba 2 roky, jeden, možno. Asi tak 2 roky hrám Minecraft, takže dám asi pokojná. Dám nejaké podvádzanie, čo by sme mohli dať. Dám keep inventory, viac toho nepotrebujem úplne. Pretože bez keep inventory neprežijem. Raz som prežil. A to bola treba náhoda totálna. Ja som asi 3-krát zabil Ender Draka. 2-krát dobil 3-krát. Jedno z toho. A uvidíme, kde sa spomneme. Uvidíme teda. OK. Že nie sme na nejakom ostrove. Dobre. OK. Tu je to biele drevo, takže zatiaľ celkom škybidi. 4 dreva nám budú stačiť, ne? Alebo aj 3. Vykraftíme si boom. Ideálne 12 stykov. Ja si vždycky kraftím 12 stykov. Áno, škarabelko. OK, máme krafťák. OK. Tak neťažte si vždycky iba 4 dreva, to som nevedel, som vždycky myslel, že 3. Prečo? OK, to je jedno. Italiana. Urobíme si nejaké kamenné nástroje. OK. No prečo tu je tento kameň? Oh my god. Tak to si zo mňa robí srandu. Kde je nejaký normálny kameň? Mohol by byť tuto u tohto stromu. Prosím. Prosím, normálny kameň. Yeah! OK. Ja vôbec nič nevidím. Vy na kamere možno... Hej, ja tu nevidím nič. Mamén! Uhlie! Ja tu nič nevidím. Pomoc. Iškere. OK. 12 kameňa nám bude určite stačiť. Ja tu... Kde je východ? Tu je východ. Ne, ja sa strácam. Kde je náš krafťák? Ja si vždycky kraftím úplne celé nástroje. Vždycky. Aj motiku. Úplne všetko. Neviem prečo, ale proste vždycky to tak robí. OK, zničíme si krafťák. Pán krafťák. Ja by som si postavil asi nejaký akože
Nebudeme si stavať do začiatku dom hneď. Nie? Yes, toto totálne milujem, prosím, na to je železo. OK, uhlie, to sa nám aspoň na niečo bude hodiť. Treba na... vlastne torčky! Yes, alebo na vypalovanie miedla. Prosím, na to je železo. Prosím. Máme, to si robí srandu. My máme dedinu, bro. My máme dedinu. Oh my god. Bro, jaká šanca. Keď tu bude kovárňa. Tu není kovárňa, ale je to aj tak dobre. Bro, ja som zrovna chcel ísť povedať, že nemám postel. OK, toto mi vyriešilo všetky moje záchrany. Oh my god, ideme to vylútiť všetko. Ja si vezmem triliard do postelí. Je tu nejaká cesta? Keď v tejto... Spadla mi kamera, mami. V tomto domu musí byť čestka, ináč neviem, bro. OK, je tu česta. 2 emeraldy. Prečo mi vpadá kamera? 2 jablka, 2 emeraldy, knižky. OK, to je najlepší loot. Najlepší loot. Najlepší loot, bro. Najlepší loot. Oh my god. Ja si všetko berám reálne, úplne všetko. Aj tú samotnú truhlu, neviem prečo. Oh my god. Oh my god. Ja neviem prečo, ale ja si berem len tak všetky postele z vesnic. OK. Musí to byť ešte nejaká cesta. Musí ti hovoriť. To je kovárňa. To si robí srandu. Ja som hovoril, že tu... Keď tu budú... Prosím, tam je nejaké železné brnko. Keď tam bude, tak ja neviem. OK. Pripravme sa. 3, 2, 1, 0. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. My za chvíľu môžeme postavať. Čo? What? What? Čo to je? A to je vlastne aj Iron Go... Oh my god. My máme strašné šťastie. OK, dáme si brnko. Oh my god. Kde je Iron Golem? Tuto hore je česta. To sme už vylútili. Nevylútili. OK, jablka. Brambory. Brambory. Ňam, ňam, ňam. OK. Dobrý deň. Yes! OK, to berem. Hej, to je najlepšia vesnica. Prisahám, to je Oh my god. Oh my god. Nešiel som vesnicu. Oh my god. Oh my god. OK. Je už taká noc. Je už popravde noc. Ty ešte tento barák vlastne som úplne zabudol. A toto som nikdy... Oh my god. No moc toho není, popravde. Tu by mali byť zvieratá, ale tu nie sú. Asi utekli.
A zatiaľ sa s vami lúčim. Môžem sa tešiť na nový diel Minecraftu. Poviem vám, kedy ten svet bude. Bude v stredu. Tešte sa v stredu na nové video z Minecraftu. OK, takže zatiaľ čus.